Čakám na Erika. Už asi ide. Servus. Čau, tak ideme, ja mám tam babie leto. Aha, dobre, ideme. Vítajte, my už sme na Fotoslovakii. Prišli sme sa pozrieť, čo to všetko je. Tuto Jozef nám robí workshop. Okrem toho tu môžete vidieť Canon, Nikon, papiere Lomont a kopu iného. Takže určite sa oplatilo sem prísť pozrieť. Erik si tu skúša nejaký objektív, má tam krytku, lebo je to profesionál. Čo to tam máš? Toto je náš kamarát. Ako sa ti tu ľúbi? A celkom to ide. Celkom v pohode, dobre. Dobre, tak sa drž.